A to ešte len bude koubojka, keď sa sem dovalí Grétka. To budete koukať. Bolí ma z teba hlava. To ťa ešte len rozbolí, moja zlatá, keď sem príde tá bifloška zubatá. Ju skôr zacítiš, ako ho vidíš. Mm-hmm. Otvorná, agilná, okuliárna tá. Veď aj ty nosíš okuliare. Poklapuje to iné. Áno, a v čom? No však uvidíš, čo príde. Nech je škaredá, ako chce. Aspoň sa tu chlapom na oddelenie ukľudnia hormóny a my, babi, nebudeme mať takú konkurenciu. Ja som s Gretou úplne v pohode. Pán profesor, dobrý deň. Greta. Aha, no vítajte. To je Greta? Ne. Toto je lekárka, ale... Súťaž krásy. To je tá istá Greta, o ktorej si pred chvíľou rozprával? Ja som s Gretou tiež v pohode.